East of Bratislava, the Danube slows and divides, forming one of Europe's largest inland deltas. Here, a vast network of channels, wetlands, and floodplain forests creates a rich and dynamic ecosystem known as Dunajské luhy. This landscape has been shaped by water for centuries, each flood bringing new sediments, new life, and new opportunities for species to thrive. Today, Dunajské luhy remains a sanctuary for wildlife and a crucial part of the ecological health of the Middle Danube Basin. Scientists measure the effects of restored connectivity. Hydrological instruments track the depth and duration of flooded areas. Water quality is analyzed for nutrients, oxygen levels, and turbidity. Biodiversity surveys record the presence of amphibians, dragonflies, fish, and wetland birds. Vegetation mapping with drones and satellites reveals how forests respond to renewed moisture. This continuous monitoring helps us understand how the system changes. These actions restore the processes that created this unique landscape. Jó napot kívánok! Kovács Zsanett vagyok, Nadlélről. 4 éves korom óta élek itt, egy meseszép Nadléli sziget közelében. Miért is sziget? Ugyanis az egyik felét a Duna fő ága karolja át, és a másik felét pedig egy holtág. Ez a Duna holtága. Nagyon szép ez a sziget, nagyon szeretjük, nagyon sokan látogatják. Nagyon sokáig az állami gazdaság kezében volt, és nagyon sokat törődtek vele. Természetesen voltak itten tehenek, birkák, amik végül is az egész szigetet rendben tartották. Sajnos voltak olyan évek, amikor az állami gazdaság után senki sem törődött a szigettel. Ekkor jött a mi egyesületünk, ami egy non-profit egyesület, természetvédelmi egyesület, BROZ 2006-ban kezdte el itt a tevékenységeit. A mi fő célunk az, hogy a természetet védjük, hogy az ökoszisztémát újra teremtsük, ugyanis míg senki nem törődött vele, erre nem volt lehetőség. Lehet nálunk kempingezni, kenózni, kajakozni, ugyanis ez a holtág a 80-as években le volt zárva mindkét oldalán, mindkét végén, tehát nem volt befolyás és kifolyás, ezáltal a meder nagyon eliszaposodott. A mi szervezetünk projektokon keresztül ezt újra nyitotta, és azóta van áramlás a mellékágban. Ezáltal az emberek tudnak kajakozni, kenózni, itt nálunk található egy csodás kis büfé is, ahova szeretnek járni az emberek, van egy kempingünk is, és itt található még az Eurovelo 6-os is, ami egy aszfaltozott út a töltésnek a tetején, és különböző országokból látogatnak meg minket, például Kanada, Dél-Afrika, különböző tájékából az országnak, tájaiból. Úgy szintén a mi szervezetünk azáltal, hogy itt tevékenykedünk, embereknek ad munkahelyet, kb. 15-en dolgoznak itt a környező falvakból, úgy szintén Nadlérről. Azáltal, hogy itt tevékenykedünk, gyerekek ismerik meg azt, hogy valójában milyen élőhelyek vannak, ugyanis egynapos kirándulásokra járnak ide, melyeket jó magam tartok, ahol megtudják azt, hogy valójában mindenhol van élet a Földön. Lehet az egy mocsárrét, vagy akár egy szikes, vagy egy keményfás ligeterdő, vagy egy puhafás ligeterdő, akár egy zátony. Ezt ugyanúgy aztán tapasztalják kinn a természetben is, ugyanis ezt egy átépített magtárban lássák először, és utána a természetben is meg tudják tekinteni. Szeretettel várjuk Önöket, ahol megtudhat többet a mi tevékenységünkről, a mi egyesületünkről, BROZ-ról, és az itten folyó munkálatokról. Szívesen várjuk Önöket! Tak niečo o zmenách využitia zeme tuto na okolí, tak tam, kde sedíme teraz, tu bolo jedno rameno. To sa volalo tu miestnym nárečím Lápoš. To vlastne už nebolo rameno, len taká močarina, ale bola to prehlbená močarina a boli tu okolo toho všelijaké rastlín, tak ako okolo močarov je. Potom sa to začalo ako plniť aj tým Potom sa tento močar začal naplňať aj tým materiálom, ktorý pochádzal z cesty medzi Kyselicou a Vojkou.
Teraz sa už nedá prejsť. Keď sme sa sem nasťahovali, tak sa to dalo ešte prejsť ako suchou nohou. Potom to pozdvierali. Aj na našom pozemku sme našli niekoľko obrovských kusov asfaltu, ktorý pochádzal z tej cesty. No, potom samozrejme toto sa zaplnilo, začali sa tu stavať domy. Teraz už vidíme tu niekoľko desiatok domov, vtedy tu nebolo nič, tu len pole a močiar. Takže toto je priamo z tohoto miesta, čo hovorím. Ďalej, keby sme išli smerom na Dunaj, no tak samozrejme tam, tu je asi na 200 metrov najprv tzv. Priesakový kanál, ktorému sme sa čelkom tešili, lebo vtedy bol veľmi čistúčky, ale studený. No, deťom to nevadilo, deti sa v tom kúpali a vytešovali sa. Ten ďalší kanál, ten je už trošku horší, to už trošku sme sa aj divili, lebo ten je vyložený, respektíve je tam odizolovaný od okolitej krajiny asfaltom a ten asfalt sa nám príliš nepáčil. No ale už keď sa napustil vodou, no, tak voda je už voda, asfalt bol zakrytý čiastočne, no, začala chodiť kompa, tak človek si na to zvykol a už sme sa s tým zmierili, že je tu to vodné dielo. Na druhej strane, vo Vojke, najprv bolo prirodzené jazero, tam boli dve také veľké jazerá, ktoré vznikli po vyťažení štrku a ten štrk sa použil vlastne na stavbu vodného diela Gabčíkovo-Naďmaroš a po vyťažení štrku tam ostali dve obrovské jazerá s čistúčkou vodou. No najprv to bolo také divoké jazero, tí, ktorí boli šikovnejší domáci rybári, tak si tam navozili, nanosili všelijaké maringotky, ktoré používali ako rybárske obydlia. No a potom ale zistili aj bratislavčania, aj obyvateľia z ďalekých miest, že tu je to pekné, tak sa začali stavať chaty. No už teraz už to vyzerá tak, že tie jazera už nie sú vôbec prirodzené, sú obstavané chatami a už prístup k tým jazerám je už trošku ťažký. Ďalej, keď ideme smerom na Starý Dunaj, tak je tá ramenná sústava, ktorá predtým, môžem naozaj povedať, že predtým to bola sústava mŕtvych ramien. Teraz som zdôraznil slovo mŕtvych, lebo oni naozaj vo väčšej časti roka boli mŕtve, boli odrezané od hlavného toku a boli to močariska. No samozrejme mali svoj význam pre biologické a ekologické biologických a ekologických hľadisk, lebo tam sa treli ryby a ja neviem ako, všetky ostatné biologické a ekologické procesy tam prebiehali. Ale potom na popud aj ochranárov, aj ďalších ľudí sa vytvoril tzv. Nápustný objekt nad Dobrohošťom a táto ramenná sústava sa naplnila. Tá ramenná sústava vlastne má tie smery rovnaké ako predtým, ale už je živá. Tam je živá voda, migrujú tam aj ryby, niekde horšie, niekde menej, ale tá ramenná sústava je živá. No najmä sa tomu tešia vodáci, pretože je tu niekoľko spolkov, ktorí prevádzkujú požičovňu kajakov a takých člnov, po ktorých sa možno plaviť po tejto ramennej sústave. Niekedy je to krajšie, niekedy je to horšie. Býva aj tzv. Umelá záplava teda na tej ramennej sústave, vtedy je to všetko zaplavené, vtedy sa tam človek nedostane. Niekto sa mu, z ekologického hľadiska je to veľmi prospešné, mnohí sa tomu netešia, lebo keď opadne tá voda, tak všetko je blato, zablatené, takže to je menej pekné, ako keď je to, no ale potom naprší a to blato sa zmije do rieky. No a ešte keď ideme trošku ďalej, tak tam už narazíme na tzv. Starý Dunaj, ktorý si mnohí akože oplakávajú, že Starý Dunaj, ale ten Starý Dunaj nie je naozaj Starý Dunaj. Ten už bol regulovaný niekedy od polovičky 19. storočia, potom niekoľkokrát potom vyložený kameňmi tie brehy. Aj tuto, keď by sme išli tak priamo na ten breh, tak tie vyložený kameňmi, tak nie je to také romantické, ako keby sme si mysleli, že no ako vyzerá asi Starý Dunaj. No tak takáto je situácia. Podstatná záležitosť je, že nastali tu zmeny
Ale ja by som nepovedal, že sa zničila príroda. Jednoducho sa zmenila. A túto napríklad, kde sme, tak áno, tak boli tu močiare, teraz je tu sídlisko, však je tu dedina sa začala rozvíjať, tak sa zmenila. Takisto by som mohol povedať, že tie poloprírodné alebo prírodné prostredie sa zmenilo, ale nepovedal by som, že zničilo. Jednoducho to, čo bolo, ja neviem, mäkký lúžny les, tak možno sú tam podmienky teraz tvrdého lúžneho lesa. Tam, kde boli močariny, no, tak teraz je tam orná pôda. Tam, kde bola predtým zamokrená orná pôda, teraz je tam suchá orná pôda. Takže došlo k zmenám, predovšetkým v tejto oblasti, predovšetkým tým, že poklesla trošku podzemná voda, ale tá príroda žije tak, ako žije a tunajší ľudia si už na to zvykli. Najhoršie si na to asi zvykali tie 3 dediny, ktoré boli pôvodne odrezané od vnútrozemia veľkým derivačným kanálom a mohli premávať len kompou. Potom sa postavila cesta až do Bratislavy, aj na druhej strane derivačného kanála, tak si zvykli, že už tadiaľ chodia do Bratislavy, takže už to nie je také, už sa necítia tak izolovaní, ako bolo na začiatku. Takže toto je v skrátke to, čo sa týka zmien v tejto oblasti. Takže moje meno je Andrej Devečka, som z mimovládnej organizácie BROS, Ochránske združenie. Nachádzame sa v chránenom území Dunajské Luhy. Dunajské Luhy je tiež známe aj ako tzv. Vnútrozemská delta Dunaja. Je to najväčšia takáto ekosystém v rámci celého Dunaja. A teraz sa nachádzame na lokalite Kráľovská Lúka. Je to pôvodné rameno, jedno z ramien, ktoré bolo súčasťou práve tejto vnútrozemskej delty. Čo my tu teraz máme možnosť vidieť, je jeho revitalizácia. Toto rameno bolo v minulosti odrezané od hlavného ramena, neprúdila tu voda, bolo prekrižované lesnými cestami, pod ktorými boli malé rúry, ktoré s nedostatočnou prietočnosťou a kapacitou. A to, čo my sme tuto sa nám podarilo zrealizovať, bola jeho revitalizácia. Nahradili sme tieto rúry takými plne priepustými rámovými priepustami. A vo finále to, čo sa tu dosiahne, sa obnoví sieť ramena v dĺžke 4,4 km, kde sa obnoví vodný režim, ktorá bude opäť prístupná pre migráciu rýb. Obnovia sa tu sprievodné mokradné biotopy, ktoré sú priamo napojené na toto rameno. A takýmto spôsobom sa oživí celý tento ekosystém. Takže tieto vodné revitalizácie, ktoré robíme tuto v Dunajských Lúhoch, najčastejšie realizujeme v rámci projektov LIFE. Sú to európske LIFE projekty, ktoré sú zamerané na ochranu biotopov a obnovu prírody v rámci území Natura 2000. Tak ako aj na iných revitalizáciách je to spolupráca viacerých partnerov. Tento projekt je veľmi dobrým príkladom spolupráce tak neštátnych, ako aj štátnych inštitúcií, kedy prípravné práce na tejto revitalizácii a vôbec odborné podklady zabezpečoval Výskumný ústav vodného hospodárstva. Následne my sme ako subjekt, ktorý zabezpečuje realizáciu tejto aktivity, vybavili nepotrebné stavebné povolenia a potrebné vyjadrenia rôznych zainteresovaných subjektov a následne my sme aj vysúťažili alebo zazmluvnili dodávateľa firmu, ktorá to samotné tu zrealizuje. Súčasťou takýchto aktivít je takisto monitoring, čiže máme na tieto aktivity naviazaný aj monitoring pred realizáciou, porealizačný monitoring, ktorý práve má ukázať tie pozitívne zmeny pre miestny ekosystém. Tunaisuke Lui is a place where people come to cycle, walk, and observe nature. Families explore the forests and wetlands, discovering rare species and learning about river ecosystems. Community involvement supports restoration as volunteers help monitor wildlife and participate in local activities that promote understanding of floodplain dynamics. As part of the Restore for Life network, Dunajské Luhy contributes to a broader vision of river restoration across the Danube Basin. It shows how ecological processes can be revitalized even in landscapes shaped by human infrastructure. It demonstrates that the river's natural rhythm can be partially restored, bringing benefits for both nature and society. When water flows freely, forests, wetlands, and wildlife flourish.
And when people work together to restore these systems, they help build a more resilient future for the entire region. Here, where the Danube breathes again, renewal begins. Thank you.